Možno aj vy ste sa stali svetkom, dokonca obeťou phishingového útoku formou takéhoto podvodného e-mailu, ktorý vám prišiel do pracovnej pošty. Aj Všeobecná úverová banka zaznamenala pokus o phishingový útok vo forme e-mailu a ako stále v takýchto prípadoch sme podnikli všetky potrebné kroky vrátane zablokovania podvodných stránok. Phishing je typ počítačového útoku, pri ktorom sa podvodník snaží pomocou návnady v elektronickej komunikácii vylákať a neoprávnene získať od používateľov osobné údaje, hesla, používateľské mená. Cieľom je zneužiť dôverčivosť klienta a získať od neho prístupové údaje do elektronického bankovníctva alebo údaje z platobných kariet. Sme radi, že naši klienti čoraz viac dokážu rozoznať, že ide o podvodný e-mail, SMS alebo telefonát a budeme v tejto osvete aj naďalej pokračovať. Takýto podvodný e-mail či SMS sa tvári, že to poslali z banky a v texte vás žiadajú kliknúť na priložený link. Po presmerovaní na falošnú stránku, ktorá imituje vzhľad skutočného internet bankingu alebo inej stránky, Vás oznámením vyzývajú zadať svoje prihlasovacie údaje a heslo, prípadne údaje o svojej platobnej karte. Odosielateľ má netypickú e-mailovú adresu, link do internet bankingu je falošný a má úplne iný formát. To sú všetko veci, na ktoré si treba dať pozor, i keď má banka špičkové mechanizmy, vďaka ktorým dokáže tieto podvodné aktivity zachytávať a chrániť prostriedky klientov. Samotným podozrivým znakom podvodného konania je fakt, že táto správa prišla na pracovný e-mail z podozrivej adresy. Banky pritom majú len naše súkromné schránky a takto je asi aj vo väčšine prípadov. Ako zdôrazňuje polícia, banky prekliky neposielajú. Banka nikdy nežiada klientov, aby odozdávali alebo takto vpisovali svoje osobné prihlasovacie údaje. Ak ste už na link náhodou klikli, nevpísujte tam žiadne osobné údaje a stránku i hneď zavrite. Ak by ste sa predsa len dostali ďalej, zabránte uskutočneniu transakcie tak, že ju neautorizujete. Celú udalosť nahláste banke, ktorá podvodné stránky nechá zablokovať. Po autorizácii takejto transakcie je už len veľmi malá šanca, že klient svoje prostriedky dostane späť.